Idete na to. Uvidíme, kto vyhraje. Komu fandíte? Mišovi, Maťovi alebo Jurovi? Juro je ten bez trička. Maťo je ten, čo teraz tu behá. A Mišo je v tom dinosaurom tričku. Kristína je brankárka. A Pajo sa tu samozrejme stará. Debil jeden posratý. Napíšte do komentárov, kto podľa vás vyhrá. Ja. Jasne, že ja. Možno? Skoro! Gol, skoro. A Mišo je práve tu chytá, to je môj brat samozrejme v tom tričku. Dinosaurom. A Juro beží a Mišo je tu môj brat. A Juro ide. Maťo ho obral. A Maťo? Iba jasle. A Kristína brankárka chytá. Skoro sa ani pes nevystavil. Poď preč! Zabava! Vrát z more, Kristína, nerob! Juro je tam. Juro je ten, čo má loptu. Juro možno. Skoro! To kto tu nadáva? Nenadávajte, buďte trošku slušní. A na čo? Ide Hajka. Hajka ide. Dajte Jurovi odber. On tu potrebuje, má iba jedného odberateľa. Dajte odber, like. A nedávajte nič, dajte ma piču. Dajte odber a like na Iveta Gašpárova, prosím. A teraz ja kopnem. Ja som Iveta, to je môj mamin profil, moro. Ja viem. Dajte mu odber, má iba jedného. A ja sa k nemu pridám, budem mať 2. A mu to nehovorte. Ja sa nabijem. Poď. Juro Truho. Juro Truho, Počkajte, vám to priblížim. Aha, Maťo. Hajko, daj spasa. Hajka, prečo si ulicoval včera Hajkovi Hajka? Juro sa približuje. Bože! No nie. Mišo, veď bež! A Maťo je tu. A teraz ide Juro, Trulo. Gól! Ako prvý postupil Juro! Drž piču. Ja si sadnem. A Mišo! Mišo, gól! Skoro, Mišo! Ja, Juro! Poď, Hajka ide. Hajka ide. Poď, Hajka, čo vyliza včera v noci Hajka. Poď, gól! Gól! Hajka prehral! Mišo dal gól, postupujú oni dve do našeho kola. Maťo prehral. Maťo, povedz, aké je to prehrať? Aké je to prehrať? Počkaj, poviem vám. To čo ukazuješ, Maťko? Jaj. Ste robili tam pri vode. Hodili sme si ho tam celý. Keby si neprišla tia Romanka. Čo sú ho tam měli pásky? Jaj, oni pili z vody. A kde ste pili? Dobre. Mám povedať, že ste pili z potoka. No daj mi napíš. Dobre. Kto ide ďalej hrať? Ja, Mišo. Poďte. Ja. Mišo, poďte. Dobre. Hrá sa ďalej. Pačo, teraz sebe. Ja, ty preč. A Pavlo, aj ty pán. Prehrali to, že sa teba dobránil. Hej. Nie, Kristina je bráne. Dajte to Kristine tú loptu. Ty je ťažké prehrať. Ja, že Juro.
podľa vás vyhrá celé kolo? Mišo alebo Juro? Pre mňa to bude asi Juro. Bol. Bol. Takže toto je koniec celého videa. Ešte Miško, čo ideme ešte do brány, hej? Inak môžeme fackáti. Nie, koniec hry. Áno. Dajte Jurovi odber, like. Piču a vypni to. Na čo